koalície Progresívne Slovensko spolu, ja som Irena Bihariová. Akurát sme prišli do Dolnej Trnavky, to je obec, ktorá ju v minulých parlamentných voľbách volilo až 30% Kotlebovcov a prišli sme kampaňovať priamo tu medzi ľudí. Tie problémy, ktoré ich trápia, sa nedajú vyriešiť populizmom, ale naozaj iba tvrdou prácou a dlhodobými a systematickými riešeniami. Ale hlavne sme im prišli ukázať, že aj na nich nám záleží. Veľakrát nám hovoria, že veľce ľahko sa hovorí z Bratislavy, ale treba si prísť vypočuť ľudí. Tak my sme si prišli vypočuť ľudí. Však vidíte, čo on povedal, nie? Kotleba sa vám nepáči, ne? Nie, lebo propagujú tie oné, tam kadejaké tie fašistické oné. Tie priority, ktoré máme, tak to je hlavne spravodlivosť, aby tu boli všetci si rovní pred zákonom, aby tu neplatilo také, že musím niekoho poznať, alebo že niekto je môj človek. Potom školstvo, aby sme tu mali dobré školy, aby aj takíto mali borci, ktorí tu vyrastajú, aby boli z nich ešte lepšie deti, ako sme my boli. A aby sa oni potom o nás vedeli starať a vedeli posúvať krajinu dopredu. A tretia vec je zdravotníctvo. Prišli sme aj do obce, kde v minulých voľbách mali Kotlebovci 69%. Budete sa vy zaujímať aj ďalej o tieto malé dedinky? Ono to bolo niekedy aj predtým sľubované, takisto ako Kotlebom. Chceme férové Slovensko, to nemôže znamenať, že iba v meste sa majú dobre alebo na dediny sa nemyslí. Takže pre nás tej filozofii toho férového Slovenska je presne to, že je jedno, či sa niekto narodí alebo žije v malej dedine, alebo vo veľkej, mal by mať rovnakú kvalitu života, rovnaké možnosti v celom svojom meste. Mal by mať dobré školy okolo, dobré zdravotníctvo a podobne. Uľahčíme to. Budete vyraďovať limuzíny? Jednu potrebujeme.